práca v dielni sa stane vaším koníčkom aj vďaka výrobkom značky Parkside. Už od piatka v Lidli akú vrtacie kladivo iba za 49,99 a kúručný bezvreckový vysávač alebo batéria s nabíjačkou len za 19,99 a batéria 20V iba za 29,99. Vy ste rozhodli, v pomere ceny a kvality sme najlepší. Lidl, správna voľba.